Vážení priatelia, je to zase Bago Kosák so svojimi 15 minutami. Dneska si spravíme perfektné ňoky. Ňoky zemiakové, talianské. Nebojte sa, nebudú al dente, pretože ňoky to by nebolo moc dobré, keby boli al dente, ale čo k ním? Bude k ním perfektná smotanová gorgonzolová omáčka s kurátkem. Kurátečko máme nachystané. Budeme robiť 3 porcie, takže máme tu fresh kurátečko ze zahradky, práve čerstvo zabité, jeho prsička, máme tu jednu šalotečku, máme tu samozrejme gorgonzolu a máme tu smotanečku šlahačkovú, deci, aj niečo. A 4 litra smotany na varenie. Tento nožiček k tomu nepatrí, ale budeme ho tiež potrebovať. Takže môžeme začať, vážení priatelia. Takže dáme si teraz trošku olejčeka na vyhratú panvičku a stopneme si čas. Takže máme tam olejček, máme teraz momentálne niečo za 5 minút 5, takže niekedy o 5. hodine aj 10. minúte by sme mali jesť. Olejček sa nám tu rozprúdil na našej vyhratej panvičke. Hodíme na túto šalotečku. To ma naučil ináč mimochodom môj skoro menovec Gabo Kosák, ktorý varí tiež 15-minútové pořady. A nakrájame si kurátko. Zoberieme si prstíčka, alebo jaké kurátko máte. Dobrý nož. Tak to rozdelíme ešte na polovičku. A ideme na také menšie kúsečky. Samozrejme, kto chce väčšie kúsečky, dá si väčšie kúsečky, kto chce menšie kúsečky, dá si menšie kúsečky. Tento recept je veľmi rýchly, takže musíte byť rýchli. Všetko sa to odohráva tak veľmi rýchlo. My sme si tu ešte medzi časom dali zevriť vodu na tie ňoky, už nám aj dokonca vre. Takže druhá polovička týchto píček. Nakrájame, rozebereme, jak keby to bolo pre tí prsa posledný raz. Moc nesolíme, ona tá gorgonzola je samotne sa nejak do soli obsahuje, takže radšej menej a potom dosoliť na konci. No, dívaj sa, jak tá cibulečka tu krásne voní, ešte, že to necítiš. Zalejeme si varečku, naše obľúbené lízatko, hej. Ale nejde to s tým dobre, tak ho olížeme a dáme ho umyť. Zoberieme si radšej normálnu varečku. Necháme si tu šalotečku pracovať. A k nej si dohodíme to kurátko. No, jaká škoda. Jedna kosečka nám utekla ven. Kurátko sa nám krásne zavre. Troška ho prisolíme, len aby trošku pustilo sťavičku, ale nič extra. A miešame, nech sa nám pekne zavre. Tá šalotečka sa nám tu krásne grilluje medzi časom.
Kľudne to môžete nehať nie. Kurátečko sa nám krásne zatvára. Rýchle kurátečko. Speedy González. Na medzičasem si hodíme do tej vrácej vody tí ňoky. To krásne. Pomýšame. A správajú sa presne jak naše slovenské halušky. Začnú vyplavovať na povrch a vtedy ich môžeme zbírať. Kurátečko sa nám tu medzi tým krásne zatvorilo. Môžeme malý kúseček okoštovať, jak je na tom. Výborné. Výborné. To keby si videl, to je úplne výborné. To keby si videl. Ale ja to iba zjem. Všetko, keď to zjem, tak budem úplne šťastný človek. Šalotečka nám krásne už zmekla. Výborne. Takže šalotečku si teraz vybereme von. Pozor na to, aby ste sa nepopali, no už je taká hravá tá šalotečka. A tu si potom na záver dáme na tí tanírky, ako dekoráciu. Ona tomu všetkému dala samozrejme takú cibulovú chuť. No ešte pre istotu nejaký vačší kúsek, či je všetko v porádku. Kurátečko je úplne famózne. A teraz príde tá rýchla časť. Pomýšame si naše ňoky, nech nám sa neprilepá ze spodka. Lebo ze spodka je to dobre iba víte, pričom. No a teraz si do toho dáme tú smotanečku. Smotanečka, smotaná. Necháme to dojsť do varu. Zase samozrejme do karlových, ale normálne do varu. A potom tam pridáme tej gorgonzoli. Teraz si to trošku okoštujeme, ona tá smotana samozrejme je trošku sladká. Ale cez to všetko nesolím, lebo tá gorgonzola by nám to mohla potom s tú slanosťou trošku pokaziť. Takže zoberieme si teraz gorgonzolu, trošku si opláchnem tento môj špaleček od toho maska. Zoberieme si tú gorgonzolu a spomínaný nožík, ktorý tu nemal čo robiť na začiatku. Gorgonzola je taliansky zrejúci syr, taký mäkší, so zelenou plesňou vo vnútri. Na tú gorgonzolu si takto trošku nakrájame. A také, povedzme, slížiky. Vôbec nezáleží na veľkosti, lebo tá gorgonzola sa bude vpúšťať do tej smotany. A necháme ju tam celú roztopiť. Ja zase okoštujem, víš, som sa to naučil od toho mojho kamaráda. To je neskutočné, to musíš vidieť. Vlastne ochutnať. No. Máme tu varešku. Smotanečka nám už začína vreť. Tú samú varešku, tak to otrepeš a pomíšaš zase teraz tí ňoky, hej, aby sa neprilepili ze spoda.
Takže necháme to tak krásne. Už nám to tu bubloce pomaly. A teraz vkladáme do tej smotanečky kubičky gorgonzola. Gorgonzola sa nám krásne rozpustí a aj nám to zahustí. A teraz proste treba furt len míšať. Míšať, až kým sa to úplne nerozpustí. Na záver to potom ešte trošku môžeme okoreniť. Môžeme k tomu dať nejaký tymiánek. Škoda, že nemáme teda čerstvé bylinky. To trošku tomu môjmu kamarádovi Gabovi závidím. Ale aj som chcel dneska kúpiť čerstvý tymiánek, len nemali. Takže my si dáme taký nečerstvý, sušený. Ale tá vúňa tam bude, no. A vidíš to, jak sa to krásne zahusťuje. Vidíš to, hej? Len si zapamätaj. Musíš to míšať, lebo by sa ti to prihorelo. Krásne sa to zahusťuje. Tá gorgonzolečka sa nám tam krásne rozpúšťa. A v tejto fázi to už môžeme skúšať okoštovať. Na tú sol. Presne ako som si myslel, vôbec netreba soliť. Vôbec. Je to dosť slané aj s tou gorgonzolou. To naše ňokačky musíme prepláznúť trošku. Trošku im asi pomôžeme, že ich zakrieme, lebo sa nám to nejako nechce dostať do varu. Asi sú tí Karlovi vary nejak moc ďaleko proti ňoky. No, omáčečku máme krásne zahustenú, tá gorgonzola nám to tam proste urobila presne tú prácu, ktorú treba, aby tá omáčka bola taká, jaká je. Ešte to domýšame. Trošku si stiahnem plyneček, aby mi to nezačalo bublať moc. To musíš cítiť toto. No a nájdeme si ten môj tymiánek. Krásne, to je ináč jedno z korení, ktoré naozaj milujem. To je vhodné ku všetkému snad. Masu. A ako vidíte aj k takýmto vecám. Trošku na vôňu, trošku. Netreba to preháňať. On tymián je sám o sebe dosť aromatický. A trošku mletého čerstvého korenia. Tá gorgonzola sama o sebe je dosť pikantná. Ale tak dovárať pikantné, tak samozrejme si to môže ešte dokoreniť. Celé to teraz zmiešame dokopy. Takto a odstavíme. Nech nám neuteče tá vôňa z toho koreňa. Nech sa to nevyvarí. Takto to odstavíme. Máme to. Naše ňoky môžeme dať na tento horák dopredu a vidíme, že sa už tiež ponáhľajú hore. Takže si ich pozbírame. Presne jak naše halušky. Takto si ich krásne pozbírame. Výnimočne, aby vám to bolo jasné, ja som ani vodu na tie ňoky nesolil. Je to presne kvôli tomu, že tá gorgonzola je slaný sír. A keď sa to zmieša, tak to bude akurát. No a teraz sa vrátime k našej omáčke. Dáme si ju na mierny oheň. Naspäť. Ja doporučujem, je to tak rýchle jedlo. Ľudia na Slovensku sú zvyknutí robiť na 2 dní alebo na 2-krát to jedlo a ja doporučujem to robiť vždy na čerstvo, lebo to je proste má vtedy tú správnu chuť, keď je to na čerstvo robené. My tie ňoky takto krásne mixujeme do tej omáčky. Na to treba veľké panvice. Na to treba mysleť na začiatku, že veľká panvica na ňoky.
Toto sa takto krásne mixuje všetko do tej omáčky. V našej rodine proste sa to servíruje do misek. To proste jeme lyžičkou, lebo to je tak úžasne dobré. Môžete si to dať na hlboký tanier, ale potom tá omáčka, potom to zbírate. Musíte si stejne k tomu zebrať tú veľkú lyžicu, lebo to, keď vám uteče kvapka omáčky, to je škoda jak hovado. V tomto momente to musíš vidieť. Vypíname oheň a servírujeme. My máme na to také špeciálne myštičky. Takže máme myštičky vonku, naložíme, jak sa patrí, na Slovákov. Áno? Je to síce skoro talianské jedlo, ale naložiť si treba jak Slovák. Lebo to je tak vynikajúce, tak niečo dobré. Krásne, to musíš vidieť proste toto. To musíš cítiť. Ešte tu máme na jednu porciu, ale to nebudeme zdržovať teraz. Je to, netreba sa zlaknúť, je to strašne síté jedlo, neskutočne síté. A teraz si sem ešte hodíme tej šalotečky. To ma naučil Gabo, je to perfektné. Je to totiž úplne to ináč vyznie potom, keď si na to hodíte nejakú dekoráciu. Ona tá šalotečka je ináč aj vynikajúca cibula, to keď s tou omáčkou dáte, to je skutočné. Ešte to trošku prelijem. Len som si prsty oblízal, aké to je vynikajúce. Ešte tú šalotečku trošku takto prelijem, aby nebola na sucho tam. Vynikajúce. No, vážení priatelia, nech sa páči, takže toto sú ňoky ale Pago Kosa. Kuracie masko, šľahačka, smotana, gorgonzola, šalotka môže, nemusí byť, masko môže, nemusí byť, úplne tá omáčka vystačí sama o sebe. Pozrieme sa teraz na hodiny, ja budem sám prekvapený. Pozrieme sa na hodiny. No takmer sme to stihli v 15 minútach. Preťahujeme 5 minútek, ale myslím si, že to stalo za to. My sa ešte stretneme, za chvíľočku vám spravím úplne totálnu špecialitku, takže neodchádzajte a zatiaľ sa majte. Vážení priatelia, je sobotné ráno a my si dáme sľubovaný bonus, ktorý som pri minulom varení slúbil a dneska to budú raňajočky, opäť to budú raňajočky, ale budú to super raňajočky, paštíkový chleba. Paštíkový chleba s detskou nadstavbou, povedzme tomu, ale pustíme sa teda do toho, nebudem zdržovať. Máme 8:45, takže do 8:30 by sme mali byť hotoví, no uvidíme. Ideme na to. Takže, čo k tomu potrebujeme? Potrebujeme k tomu samozrejme chleba, potrebujeme k tomu paštiku, potrebujeme k tomu vajíčka a syr a nejakú zeleninku. My sme dneska zvolili paradajky. No, ja ešte porozprávam niečo o tej paštike. Dávajte si na to pozor, lebo paštika musí byť čo? Musí byť fresh, musí byť čerstvá. My používame paštiku, overenú paštiku z Lidla, z nemenovaného supermarketu Lidl a je to presne francúzska paštika.
Samozrejme, môže to byť pečeňová paštika, ale bacha na tie pečeňovky, lebo pečeňovky viete, ako to sníma, jestli má mesokombinátama. Treba kúkať to zložení, či tam nie sú nejaké myši, potkany a tak, ohorky z cigaret a podobne. Takže ideme na to. Urobíme si malé hrianočky, takže potrebujeme teraz 2 chlebíky, dáme si to do hriankovača. A medzi tým sa nám tu rozpaluje panvička na tie vajca. Takže šupneme kapičku oleja do každej prepážky. Je to tzv. Vajca na lívance alebo na voské oka. Nami ešte počkáme, pozrieme, či nám to teda bubnete. Myslím, že olejček je v porádku. Takže my si tam hodíme ty vajca. Lupinečky zase odkladáme pro slepičky. Ideálne je si pamatovať poradí, akom to tam hážete. Pretože tak by ste to potom mali aj vyberať, hej. Takže my ideme v smere hodinových ručiček. Jau, trošku som sa popálil. Ona tá rozpálená panvica dostáva teplo. No takže vajíčka máme na míste. A natreme si, za chvíľku vám vyberiem hrianky, tak si natreme prvé chlebíky. No takže hrianky nám vybehli, tak si ideme natreť. Hneď si tam dáme tie ďalšie hrianečky. No a ešte si trošičku teraz osolíme tie vajcá. Tým sú ešte také úplne prepečené. Samozrejme veľmi jemne. Predsa je to len tí decka, nemusíte určite na sol. Sledujeme si to. A teraz si vyťahneme nejaký fajnový nožiček. Na tú paštiku. No a zoberieme si takto paštičku. To snad každý pozná, to nemusím ani ukazovať. Nátreme si to na ten chleba. Ono mi to teraz pripomína toho Štepku z toho Rádošínskeho naivného divadla. Ja som to raz počúval, neviem, jaká to už bola hra, ale bola tam taká prúpovídka, že bolo v kostele a hovorí na spovedi tomu farárovi, že otče, zhrešil som. Čo si urobil? V pátek som jedol paštíkový chleba. Kto neví, v pátek býva post, hej. Takže my máme našťastie sobotu. Ne Luďka, lebo ten nemohol dneska dojť, ale máme normálny deň sobota, takže my si ten paštíkový chleba môžeme dovoliť. Samozrejme doma radšej nahrubší, môže to dať nahrubší. No, takže chleba si takto krásne natreme. Máme ho natretý, nebudeme to zdržovať. Medzičasom sa nám to tu v tých hodinových ručičkách už dopeká. Takže to máme to první volské oko. Si na fričko prichystám ten druhý tanírek, keď bude aj tie ostatné vajíčka.
paštička. Tá paštika je neskutočná. To musíš cítiť toto. To musíš cítiť. A teraz si spravíme tú detskú nadstavbu. To každé decko musí zjesť. Toto. Zoberieme ten syr a vyhráme sa na ňom. Proste. Takto si ho zoberieme sem na bok. O tam nemáme už místo. A vyhráme sa na ňom. Zoberieme nejaký nožík proste a ty decka musíte zaujmúť. Tu nejakú kreatúru tam spravíme, hej. Proste spravíme tu treba z nejaké oči. Možno, že keby ste mali takú hrubšiu tušku, môžete koštúvať ten sír teraz, jak to vyrezávate. Tak to môžete spraviť tú tušku, hej. Spravite oči, teraz spravíte nejakého smajlíka, hej. Povedzme takto. A tú hubu mu môžeme spraviť väčšiu trošku. No, a takto zoberiete sír a dáte to na tú paštičku. A teraz vy povedzte, kedy detko nezí chleba, kedy sa ho usmíva, hej? Na medzičase, samozrejme sa nám tu dorobili ten zbyteček, vajíčok, takže si to vybereme len. To už môžeme vypnúť. No, vymyslíme nejakú inú kreatúru. Takže čo tu spravíme? Čínske. Niečo čínske, ne? Ako Číňana. Čínske oči. Čínsky nos. A tú hubu nejakú, no. No, nastúvame na ten paštikový chleba. Samozrejme, deckám treba spraviť aj nejakú zeleninu. Tak si umieme paradajčku pekne. Nakrájame. Proste. Tomu treba to tak nejako naservírovať, aby ho toto decko bavilo. Proste. Tak. Obložíme mu ty vajcá s tým treba alebo čo. Už nechám na vašu fantáziu. Môžete soliť, nemusíte podľa toho, aké staré decka máte. My si trošku posolíme aj tie vajce, aj tie rajčinky. No a takto vyzerá bagov paštikový chleba s detskou nadstavbou. Takže vážení priatelia, pozrieme sa teraz na hodinky a myslím, že sme v čase. Je pravda, že som robil len jednu porciu pre nedostatok syra a nejakých vecí, ale do tých 15 minútek by sme to dali. Takže ďakujem vám za pozornosť a stretneme sa pri ďalšej dobrote. Čaute.